What? O môj bože! Každé 2 minúty dostaneme random item, ale Adri má full dia. Dokážem prežiť 10 minút alebo ho zabiť? Čau. Čau. Ty si pekný podvodník. Ja zatiaľ nie som podvodník, lebo nie som pod vodou. A už som podvodník. Dáva damage ten diameč. Fakt? Ten Ježiš znova chodí po vode. Mohli by si natočiť proste, ako Megascot si robil Minecraft Manhunt versus ten. Boh. Áno. Jo, ale nebudem komentovať moju šancu. Skúsi má slabšieho Huntera a ty máš silnejšieho Huntera? Skill gap medzi nami dvoma je menší ako skill gap medzi Fatlaxom a Megascotom. Ja nie. To je, jak by si tam bro pozval Ebana alebo Chiriho. No Chiri nie je úplne správna tá. Tak, Delfín, ty si fakt koko. A ty si proste rovno išiel na súž, aby si ma šikanoval. No dosť ďaleko si mi tam raz utiekol. Nebudeme spoilovať moje video. Lebo ak to urobíš, tak zverejním. Ježiš, moje fotky teda čo? No, tie určite vlastní. Vlastne, lebo ja som hacker, ktorý sa ti hackol do mobilu. A Jo, a tam nič také nemá. som sa ti hackol do kamier po vašom dome neviditeľných, ktoré som tam nastražil. A Ak sa to bude veľmi nudiť, tak... what? Kámo, Ja som potreboval toho koňa. to nebolo ďaleko. Koľko hitov mu stačilo? Tak 2, nie? Skúsime. Ne, 1. sekerka? Sa nezdáš. Predstavme si. O môj bože! Som grambľavý. Ty za to nemôžeš, neboj. Gramblavosť je liečiteľná, nemusíš sa báť. No, na rozdiel od tvojej demencie, no. Nie. No! Bro dostal najviac funny item, aký mohol dostať. Odfunguje. No, neviem, či mi to položíš na tú enchorku.